Druhá májová nedeľa patrí vo svete i na Slovensku Dňu Matiek. Senior dom Terézia pri tejto príležitosti v stredu 7. mája pripravil pre svojich klientov slávnostné podujatie. Robili sme takéto posedenie k Medzinárodnému dňu žien a samozrejme, pretože sú tu väčšinou ženy, možno 2/3 ženy a 1/3 mužov v tomto zariadení sú ubytovaných a sú to samozrejme, tak ako bolo povedané, sú to matky, staré mamy, prababičky, tak a tento sviatok je treba si osláviť a treba vzdať úctu týmto ženám, ktoré sa starali o svoje rodiny a majú už ten, by som povedala, ten horizont už za sebou a teraz tí plody svojej práce, aby aj nejak, aby to cítili, že si ich vážime. Na spoločnú oslavu prijali pozvanie podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Ako ďalší host vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Prítomným mamám, babkám či prababičkám primátor vyjadril úctu a poprial im radosť zo života, veľa pekných chvíľ bez bolesti a smútku, naplnených zdravím a láskou. Želám vám nielen dnešný deň, ale aj do konca týždňa a ďalšie dni, len dni plné radosti, slnka, a som presvedčený, že naši žiaci a naši študenti nám tieto príjemné chvíle tu medzi vami ešte spríjemnia a že sa na podobné akcie a podujatia budeme vždy tešiť. Na znak úcty a zároveň ako darček k blížiacemu sa sviatku primátor obdaroval riaditeľku senior domu Terézia kyticou kvetov. Symbolický darček aj ostatným obyvateľkám domova venovali v nasledujúcom programe žiaci a študenti holíckych škôl. Zaspievať prišli študentky strednej odbornej školy Jozefa Čabelku, žiaci špeciálnej základnej školy i študenti strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. Oslavenkyne potešili nielen básničkami, spevom a tancom, ale tiež malým darčekom v podobe kvetiny či sladkosti. Lásku a úctu svojim klientkám na záver vyjadrili aj predstavitelia senior domu. K osobnému blahoprianiu každú z nich obdarovali kvetom rúže. Ja som spokojná, lebo som takúto činnosť robívala z materskej školy 36 rokov a deti vystupovali tiež na takovýchto oslavách. Velice potešilo. Aj slzy padali. No, z radosti. Mám radosť z týchto detí, lebo tam sú aj moje deti. A vdal nemôžem. Pekné to bolo. Pekné veľmi. A veľce mám rada detičky, keď ich vidím. Doplacu mi je detičky. Pekné boli, šikovné. Potešilo vás trošičku na srdiečku? O, to veľce. Veľmi sa mi to páčilo všetko. A takéto krásne uvítanie od vás aj. A tak opravdu som tu už druhým rokem a sú spokojná. Som matkou dvoch synov, nemôžem povedať dvoch detí, lebo sú to synovia, som už aj babičkou, tak viem, čo to znamená sa starať o deti, keď sú choré, viem, čo to je vychovávať ich tak, aby tie deti robili v živote len užitočné veci, aby sa nestali povalači. Takže je to ťažká záslužná práca pre každú mamu. A nielen mamu, ale aj otca, ale tie matky opravdu, tak jak tu bolo povedané, majú tú najväčšiu ťarchu. Na nich je tá najväčšia ťarcha kladená. Takže som veľmi rada, že aj ja som si ho mohla užiť. A užila som si ho. Mamičky, babky i prababky žijúce v holíckom senior dome Terézia mohli tohtoročný deň matiek osláviť ešte raz. V sobotu 10. mája medzi nich zavítal detský folklórny súbor Valšátko a spevácky zbor Valša z Holíča so svojím darčekom v podobe pesničiek, spevu a tanca.